Wall Street. Our entire economy is in danger. The $700 billion bailout. In other words, you found that your view of the world, your ideology was not right. It was not working. Precisely. That's precisely the reason I was shocked, because I've been going for 40 years or more with very considerable evidence that it was working exceptionally. I still do not fully understand why it happened. Hypotekárna kríza v USA zasiahla aj Slovensko. Ak prídete o prácu alebo ste dlhodobo chorí a nezvládate splácať hypotéku, nemusíte hneď uvažovať o predaji bytu. S bankou sa môžete dohodnúť na odklade splátok alebo ich znížení. Teraz ideme sa pozrieť na rodiny, dom mladých, ktorí museli predať. No, teraz približne takých 5 rokov sme tam boli. Máme tam ešte veci, všetko. Takže ešte chodíme, ešte kľúče máme, tak dovtedy ideme. Demokracie rozkvétá, byť s kosmetickou vadou. Ti, kteří kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce a z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Demokracie prospívá bez nás a pragmaticky. Hovorí sa, že jeden príklad znamená viac ako 1000 štatistík. Chcem vám predstaviť jednu bežnú rodinu v jednej obyčajnej dedine na okraji Slovenska. Žaba, teraz som chytil. Ale už som chytil veľa a ešte chytil som jeden veľkýho. Všetci členovia vždy ťažko pracovali. Svoj voľný čas strávili prácou v záhrade, starali sa o deti, platili dane a neprestávali dúfať, že príde deň, keď sa budú mať lepšie. Stále na trakom, ďakujem ti, že sme spolu žili, preťal som si žili. Koľkokrát za posledné som ti kúpil kvety, ty radšej vezmeš mi aj posledné cigarety. Ďakujem ti, že sme spolu žili, preťal som si žili. Uberám sa vlastnou cestou, uberám sa ako ženy za nevestou. Od 14 som hrával vlastne. Som hrával samý pop rock. S jednou skupinou, ktorá sa volala Venus. Čiže sme tu obstáli na tej krajke z kolách, na tých 2., 3. mieste, kedy ako. Čiže sme neboli zlí. Ako žena na námestí, káme svojim deťom, čo sa do nich mestí. Ako žena po meste, ani ho nevyhodla svojej ceste. Porúca je stolička. A čudné, že počas cesty. To sme kúpili ešte v roku 1985. Prisťahovali sme sem s 2 deťmi.
No a v roku 89 sme začali s výstavbou nového rodinného domu. A odvtedy len čiastočne dobudovávame. Keď však jeden člen mladej rodiny vážne ochorel, zistili, že ten svet, ktorý poznali, sa veľmi zmenil. Rodina odrazu nebola schopná sama zvládať pribúdajúce problémy a jedinou dostupnou sociálnou podporou sa stali pôžičky od žralokov nebankových domov. Vlastnou cestou uberám sa, ako ženy za nevestou. Cítim kaďa. Čiže tu je tá manželka, vlastne tá Katka, hej, ktorú mám fakt rád. A ona to zvláda vlastne. Ona je ako hlava rodiny. Tako jednej stávam každý deň, a robím pekárni a rozvážam chleba. Denne urobím tých 170 km. Pôvodne som pracoval v pekárni, teraz kde pracujem. Pracoval som tam 3 roky a dostal som takú šancu, že mohol som ísť do Maďarska robiť a viacej by som zarábal. Takých 15-14 tisíc korún. Po 2 rokoch ráno vyhlásili, že ma prepustia. Potom ma zobrali späť do pekárne. Neveľa peniazy, ale musel som to urobiť, lebo tu na okolí je veľká nezamestnanosť. Pracujem 4 hodiny každý deň ráno. Dostávam tých 130-125 eur mesačne. V súčasnosti je na Slovensku bez práce 14,82% ľudí. Stále pretrvávajú aj veľké rozdiely medzi regiónmi. V meste Rimavská Sobota je nezamestnaný každý druhý človek. Ešte horšie je to v okolitých obciach, kde sa miera nezamestnanosti pohybuje od 90 do 100%. V regióne rastie kriminalita a beznádej. Podľa odhadov si v zahraničí hľadá prácu asi 200 000 Slovákov. V tých regiónoch, kde je vysoká nezamestnanosť, je úmerne tomu nízka priemerná mzda. Je to žiaľ ako smutné železné pravidlo, že čím viac nezamestnaných je v danom okrese alebo regióne, tým si zamestnávateľia dovolujú dávať nižšiu mzdu svojim zamestnancom. Nemá to nič dočinenia s ich nákladmi, s ich schopnosťou alebo neschopnosťou platiť ľudí za vykonanú prácu. Proste je to osobitný bonus, že môžu podnikať v oblasti, kde je tak veľa ľudí, ktorí hľadajú prácu, a tak si môžu dovoliť stláčať mzdy tak nízko. Prefa príklad, tam som robil majstra, to sa chodilo na smeny, na 8 hodinovky. Robili také dohody na mesiac, alebo na 2, alebo na 3. Hej, ako si vypršala doba toho 30. alebo do 31. a si čakal, či budeš mať to ďalšie predĺženie tej dohody, alebo nebudeš mať. Ale väčšinou si nemal na konca, ako už nemal si predĺžené. Ale žiaľ, situácia sa vyvinula tak, že moje tretie dieťa sa narodilo zdravotne ťažko postihnuté, ktoré teraz už bude mať 19 rokov a od jeho narodenia som bola doma. Práca v kultúrnom stredisku ma strašne bavila, lebo zavítali ku nám speváci, herci, hudobné skupiny. Som sa trápila zo začiatku, že som sa nemohla vrátiť, ale žiaľ, choroba môjho chlapca to vyžadovala, tú starostlivosť, aby som bola pri ňom. Laco má tú mozgovú obrnu, ale to sa prejavila vlastne tak, že nohy a ruky. S Lacom je to veľmi dobre, lebo je chápavý, má rozum. Boli sme aj na súťažiach. Toľko piesní pozná, ja toľko nepoznám, jak on pozná teraz. Chcel by založiť nejakú skupinu, ale nemá s kým, lebo s tými chlapcami, ktorí sú tu na okolí, tak sa nedá, lebo samé disko a hotovo. Keď podáš tú žiadosť,
a ti povedia, že koľko máš. Keď si narodený 56, tak si už skončil to. On pôjde robiť, on by bol schopný, aj chce robiť, ale nemá na to možnosť. Sme my za to vinní. Ľudia nad 65 rokov, ktorí stále pracujú nielen v štátnej správe, ale aj v rôznych firmách, by mohli v budúcnosti prísť o prácu. V novele zákonníka práce to navrhuje poslanec Ľudovít Kaník. Minimálna mzda je tiež prekážkou zamestnávania na Slovensku, čiže mala by byť ako taká zrušená. Mojou úlohou ako ministra hospodárstva je hájiť záujmy podnikateľov. My vás ochránime, ste v dobrých rukách. Minule som bol tiež v Košiciach na konkurs a tam mi povedali, že žiaľ vám nemôžeme ponúknuť tých 360. Tu nezarobíš ani 200. To nie je možné, aby si tu našiel vlastne prácu, vieš. No. Aby si chodil potom do Bratislavy, alebo do Žiliny, alebo do Nitry, alebo do Banskej Bystrice. Východ a juh Slovenska je už 20 ročia v veľkej hospodárskej depresii. Je tam problém nájsť si prácu. Niektoré okresy na Slovensku majú trvalé 25% nezamestnanosť, čiže každý štvrtý dospelý je tam bez práce. V nemalom množstve dedín nájdeme len starých ľudí, ženy a deti a muži prichádzajú raz za štvrť roka. Mňa stále trápi jedna vec, že v televízii vidím, že priemerná mzda sa zvýšila o toľko. Ale vypočítajme, keď zoberieme 30 000 a 5 000, keď nieko zarába. To dáme dokopy, nám vychádza 17 500, no nehovorím v eurách, korunách, že toľko nám vychádza, ale jeden zarobil o 25 000 viac ako ten druhý. Neberme ten priemer. Bolo to dobre za socializmu, tak ti môžem povedať, lebo keď teraz, jak došla tá demokracia, to... Ale teraz do veľmi ťažkej situácie sa dostala rodina mojej dcerky Lívie, ktorá má tiež veľmi ťažko chorého synčeka. A na rozdiel odo mňa, ja som dostávala aspoň príspevok za opatrovanie, ale ona nedostáva ani halier. Tak dajme si dolu tričko, ja ťa popočúvam. Do svojich 4 rokov bol David normálny, šťastný a zdravý chlapec. Jeho rodičia práve kúpili dom na dedine. Malá sestra dorástla do veku, keď začala behať a hrať sa pri dome. Presne v tom čase Davidovi prestalo chutiť jesť. Ako papal cez víkend. Začal zvracať, nevedel jesť, nechutilo mu jesť. Mal hnačky, prestal hmotnostne priberať, prestal rásť. Vyvinula sa u neho chudokrvnosť z nedostatku železa a živín. Ešte ťa popočúvam. Po endoskopickom vyšetrení v lete 2008 bolo jasné, že ide o niečo vážne. Na ambulantnej kontrole u gastroenterológa sa endoskop nedal zaviesť cez pažerák do žalúdka a tam stena pažeráka postihnutá zápalom. Ďalšie vyšetrenia v Bratislave ukázali, že Davidov pažerák je rozleptaný žalúdočnými kyselinami. Chirurgovia riešili jeho stav opakovanými rozširovaniami pažeráka balónkom, avšak koncom roka 2008 pristúpili k antirefluxnej operácii. Tá znamená, že pažerákovo-žalúdočný prechod sa operuje. Aj po 4 komplikovaných operáciách a opakovaných vyšetreniach v Bratislave ostával Davidov stav kritický. Každý sa vyhýbal toho, aby si sadol s tou matkou a vysvetlil jej proste, že aká závažná to je choroba. Pokiaľ nám to jeden odborník nevysvetlí, my sa len tiež dohadujeme a hovoríme, že snáď mali to ináč robiť, alebo mohli to takto urobiť, ale doteraz sa nenašiel ani jeden.
Nemocnica si za niektoré výkony začne účtovať od 100 do 200 eur. Za zdravotnú starostlivosť platia v Európe viac ako my už len Švajčiari a Gréci. V niektorých nemocniciach sa už dopláca za elektrínu, špeciálnu stravu. Poslanci Košického samosprávneho kraja dnes odobrili prevod akcií zdravotníckych zariadení v Michalovciach, Spišskej Novej Vsi, Trebišove a Rožňave na spoločnosť Vranovská investičná. A toto je našou ambíciou. Nemať kvantitu lôžok, ale mať kvalitné lôžka. Pacienti tak budú za kvalitou cestovať. Zrušením 150 oddelení sa totiž nemocničná starostlivosť na Slovensku zníži o 10 až 15%. Pri poslednej operácii lekári Davidovi implantovali do žalúdka trubicu, na ktorú mala byť napojená pumpa, ktorou by sa cez noc priamo do žalúdka dávkovala umelá výživa. V čase nášho filmovania mal David trubicu na žalúdku pripojenú 9. mesiac. Jeho rodine sa však stále nedarilo získať sľúbenú pumpu. To je takých 6-8 hodín. Nemôže nikde sa ani pohnúť, hej, že musí byť tu na tam v kuse, hej, sedieť. Aj telesne, aj duševne. To určite zle. Takže má už počas týchto dokrmovaní, prikrmovaní už bolesti, hej. No a neviem, koľko to bude trvať, hej. Tá pumpa by bola okolo tej 8, hej, že napojená. A to mu išlo asi do 6 či do 8 do rána. No tak oni hovorili, hej, že sa pokúsia tú pumpu vybaviť. Zatiaľ nevieme nič. Nedali nám nejaké odpovede alebo niečo také, tak zatiaľ čakáme, že ako sa to vyvinie ďalej. A naskytla sa taká možnosť, že hľadali brigádnikov do záhradníctva. Tam som sa prihlásila, prijali ma a celé leto som tam robila. No, boli tam veľmi žalostné podmienky, lebo naozaj začínala som aj ja s 1 eurom na hodinu, no potom sa to trošička zvyšilo. Ale keď si človek niečo chcel naozaj zarobiť, aby som si mohla zrealizovať jeden riadny nákup, potom 10 hodín človek musel odrobiť. Práca, tak ako to súvisí opäť s medzinárodnými záväzkami, by mala mať takú odmenu, ktorá umožňuje dôstojnú existenciu. Keď už voči dávkam sme takí skeptickí a nechceme ľuďom, ktorí nepracujú, aj keď za to nemôžu, že nepracujú, dožičiť nejakú minimálnu dôstojnosť. Mali by sme rozhodne ju chcieť dožičiť každému, kto pracuje. Ale minimálna mzda nie je nastavená tak, aby mohla tú najskromnejšiu, ale predsa len dôstojnú životnú úroveň zaistiť. Čiže podľa mňa by ako rozhodne bolo potrebné nie, že ochraňovať súčasnú minimálnu mzdu, ale snažiť sa pomocou argumentov ukázať, že tá minimálna mzda by mala byť o nejakých minimálne 100 eur alebo 200 eur vyššia, ako je v súčasnosti. Tie vysoké teploty a tie všelijaké niekedy postreky a čo ja viem, sú tu aj dážde, že aj v dážďoch robíme, keď to berieme, takže niektoré ťažké vedra, ťažké debničky, čo egalizujeme. A keď to nezvládame, tak potom povedia, že ďakujú za spoluprácu, môžeme ísť, lebo inú prácu nám nemôžu ponúknuť. Tak berú ľudí v poľnohospodárstve proste, že to sú ľudia takí odpadlíci, takí nevzdelaní a čo ja viem. A mnohokrát tu stretávam ľudí takých naozaj, ktorí v núdzi už nemajú. Nemáme iné možnosti. Keď tam pôjdeme na úrady a tam sa iba toľko spýtajú, či dieťa sa vie obliekať, alebo vie si dať topánky alebo niečo také. Rozhodli sme sa, že budeme žiadať ten príspevok za opatrovanie. Zamietli nás tým, že dieťa nevyžaduje žiadne nadštandardné opatrovanie, len také isté ako dieťa v jeho veku.
No ale čím viac, tým dlhšie boli aj v Bratislave, lebo niekedy boli aj mesiac a pol, len čo v nemocnici boli. A Lívia musela hradiť aj ten pobyt v nemocnici ako sprievodca pacienta a stravu žiadnu nedostávala. Že predali auto, z toho mali niečo, na pár ciest do tej Bratislavy im vystačilo. Takže potom už rozmýšľali na tom, ako dostali prvé také predžalobné upozornenie, potom druhú výzvu, tretiu. Museli predať dom, aby si mohli vyrovnať svoje dlhy, že inej možnosti neboli, bolo len toto, aby sa prisťahovali ku nám. No a teraz sa nachádzame už v rodinnom dome, ktorý mladí museli predať. Žiaľ, tu si splánovali svoju budúcnosť, ale to sa im nepodarilo. My sme rodinný dom stávali roku 85-89. Dostali sme nenávratnú požičku, podmienkou ktorou bolo dokončiť stavbu do 2 rokov. Toto sa nám podarilo a takže táto požička zostala nám, že nemuseli sme to vrátiť štátu. Keď moja dcéra aj so svojím manželom sa rozhodla, že kúpia si rodinný dom, museli si vybrať požičku, avšak po strate zamestnania Vojta neboli schopní mladí splácať všetky tieto úvery, boli nútení rodinný dom predať a dlhy, ktoré im zostali, do dnešného dňa splácajú. Hoci rodinka je v hmotnej núdzi, ale oni, že predali rodinný dom, už nemajú nárok na hmotnú núdzu, ale nikoho to nezaujíma, že z tých peňazí ani halier neuvideli, lebo museli splatiť úroky. Je mnoho rodín, ktoré sa nekvalifikujú na poberateľa dávok v hmotnej núdzi, či už preto, že samotné životné minimum je u nás stanovené nereálne nízko, nezodpovedá sume, z ktorej je možno uspokojiť základné životné potreby. A jednak preto, že je tu určitý rozdiel alebo spôsob dokumentácie stavu núdze, ktorá proste časť rodín, aj keď majú menej ako to nízko stanovené životné minimum, diskvalifikuje na poberateľov dávky. Napríklad je to príjem z predaja domu, ktorý papierovo vyzerá ako príjem rodiny a nijako sa nezohľadňuje, že rodina použila celý príjem na splatenie dlžôb a vyhnutie sa exekúcii. Potom, čo mladá rodina prišla o svoj dom, presťahovali sa na povalu v dome Katky a Laca. Tu sme si robili takú malú obývačku, kde niekedy kúkame telku, hej. Deti majú tam vzadu tie postele, kde niekedy tam prespia. My spáme tu na tej posteli, kde tiež máme také súkromie troška, ako povedať, kde sme tu zvlášť. Je to také, že je to ťažké, hej, takto byť. No ale hovoríme, že aspoň máme strechu nad hlavou. Takže máme ešte tu na takú malú kuchynku, čo je tiež taká malička, hej. To sme dostali od našej švagriny. No tak tu nemáme zatiaľ ani riadnu elektrinu, ani vodovod, nič. Potrebujeme tie čisté a hygienické prostredie, čo on potrebuje teraz. A nevieme ešte ako dlho. No. Pôžičku si vybaviť vôbec nejaké ani na dom, alebo neviem, také. A medzi chodom by sme to chceli dajak zariadiť, lebo to sa jedná, hej, o syna, čo je chorý, hej, že to potrebuje, áno. Ale tak do kúta nejak naložíme. Tak tu postav. Chceš aj sekerku?
Nie, ja mám pilku. Máš pilku? Veľmi ma zaujal príbeh Dávidka, keďže ich dobre poznám. Napríklad sa stáva dosť často, že nemajú s čím kúriť. Katka príde len s takou dvojkolkou, narežeme si tu drevo a odnesú to. Tak pre Dávidka, ako aj tu pre tú celú rodinu, sú tie najzávažnejšie a najťažšie úlohy, ktoré musia zvládať. Tak zohnať peniaze, aby mohli kúpiť strávu pre Dávidka, keďže má dietu. Takto, ako museli opustiť dom a dali sa dohromady, len aby nejako zvládli tie nástrahy života, ktoré ich poskytlo. Na Vianoce došli ku mne celá rodina a mala som tu aj kamarátov ďalších. Dávidko hneď pribehol ku mne, sadol mi na kolena a sa mi sťažoval, že sa má zlé, že má bolesti. O chvíľku, keď počúval tých mojich kamarátov, tak už sa usmieval. A keďže boli Vianoce, tak som sa ho spýtala: Dávidko, čo by si tak chcel, tak najviac? Čo by ťa potešilo? Každý zostal ticho a počúval, chcel počuť odpoveď toho chlapčeka. A on povedal, že ja by som sa chcel raz najesť. Každý zostal ticho. Vlastne ja si myslím, že nie iba ja, ale každý jeden, ktorý spozná tú rodinu, spozná to, že akí sú to vzácni ľudia a ako sa vedia spojiť v tom nešťastí, o tom boji pre zachovanie života Dávidka. V roku 2010 prvýkrát od reformy v 2004 sa vláda Ivety Radičovej sa rozhodla dávky hmotnej núdzi nezvyšovať. A to napriek tomu, že už na jeseň minulého roku bolo jasné, že pôjdu hore ceny potravín. Dnes zo štatistik vieme, že ceny potravín narastli pomerne dramaticky. A potraviny sú hlavnou položkou v rozpočte domácnosti, ktoré sú odkazané na dávky hmotnej núdzi. Čiže rozhodne, a teraz nová informácia je, že ani v tomto roku, v 2011, sa nebudú valorizovať dávky hmotnej núdzi, pretože sa pripravuje reforma celého zákona, takže to vláda považuje za zbytočné. Máme šancu vnímať krízu aj ako výzvu a pomôcť tým občanom, na ktorých dolieha najviac. Tým pre dôstojný život sa snaží predovšetkým o obnovu sociálnej spravodlivosti na Slovensku, solidaritu a o skutočný sociálny štát. Všetky uvažovania o reformách v sociálnom systéme smerujú len k zníženiu dávok, k zníženiu sociálnej pomoci oproti súčasnému nedostačujúcemu stavu. Po novom by podľa návrhu Ľudovita Kanika nebola jedna výška rodičovského príspevku, ale dve. Základná dávka v hmotnej núdzi bude necelých 38 eur. Ak bude chcieť človek viac, musí sa zapojiť do aktivít organizovaných obcov či úradom práce. Dostane od 20 do 45% životného minima. Tá solidárna časť, to bude to absolútne minimum, ktoré bude štát garantovať každému jednotlivcovi, tak, aby ten človek prežil. V našom ponímaní je to napríklad jedno teplé jedlo denne. Nič viac. Tá jedna krabica, čo tu mám tu v ruke, stojí 130 eur. A to by sme mu mali zabezpečiť, lebo to on zase potrebuje na to ošetrenie tej rany. No a teraz zase nevieme, že za kým by sme mali ísť, že to naša pediatrička, to ona nevie predpísať, hej. No a ako by sme prišli domov z Bratislavy, vtedy nám
náš doktor, hej, ten izbový, on nám dal neviem koľko týchto ampuliek, že sme ešte týždeň mali ošetrovať, hej, s tým tú ranu. No ale teraz sme mali už tie výsledky z toho výteru a sme sa na to dostali, hej, že ešte tie baktérie sú tam stále, tie zápaly. Aj tie. Čo my s tým? Alebo my v tom. Čo my nevieme pomôcť. Legenda o sociálnom štáte sa skončila. 2005, keď bol tu výskum, ktorý stanovil hranicu absolútnej chudoby, tak suma, ktorá sa vtedy vypočítala ako nevyhnutná preto, aby sa človek ako do absolútnej chudoby nedostal, bola suma, ktorá bola bez 20 korún na úrovni hrubej minimálnej mzdy. Toto zistenie malo byť signálom, že minimálna mzda je veľmi zle nastavená na Slovensku a nie je to suma, ktorá umožňuje uspokojiť si základné veci života. Prišla nám tak faktúra, že máme tam nedoplatok za ten plyn, neviem, 217 eur. Tak sme museli zase vybrať pôžičku od Providentu, hej, tú rýchlu pôžičku. Cez víkend nám priniesla peniaze, hej, a hneď pondelok sme to zaplatili. Oni behom pol hodiny vám tu budú, ale sú naozaj také kruté tam tie podmienky, aj tie úvery, čo dávajú, že z toho sa mladí potom nemôžu vymotať. Zvláda to prvý, druhý mesiac, potom už nezvláda. Ona im ponúkne zase ďalšiu požičku, z čoho si vyplatia tie dlhy, ktoré ešte majú. A to sa potom zase predĺží o tých 52 týždňov a ďalej. A stále vyššie a vyššie sumy, lebo ináč sa to nezvláda. Ale boli nútení, keď napríklad potrebovali hotovo, že už mali dohodnutý termín v Bratislave, že áno, ráno na 7 sa musia hlásiť na Kramároch, museli ísť a museli zohnať peniaze na to cestovné a na ten pobyt, lebo nemali iné východisko. Oni doteraz ešte ani raz neodriekli tak cestu, že nemáme na to financie. Nebankové subjekty majú úspech práve v najchudobnejších vrstvách obyvateľstva, ktoré nemajú šancu dostať pôžičky z riadnych bank. Mám informáciu z ľudí z tretieho sektora, že asi 40% klientov nebankových subjektov nie je schopný splácať. Cez noc tam cestujeme stále, nemohli sme ísť ani s tým lôžkovým. Tá cesta tiež je rôzne drahá, takto takých 60 eur si myslím, pre dvoch tam a naspäť. A potom to začalo všetko aj s tým ubytovaním, jedlom. Takže taký jeden pobyt, čo sme tam boli, tak to asi bolo približne tak 100 eur, ako sme začali. A potom, keď boli už také pobyty, hej, že sme tam boli mesiac, sme tam boli už, hovorím, 3 mesiace niekedy. Takže kedy sme mali tak, že sme tam nechali 200-250 eur. No takže kvôli tým cestám sme dali žiadosť Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, aby nám pomohli aspoň s tou kartou, s tou zdravotne telesne postihnutým so sprievodom, čo majú deti, ktoré majú ťažké zdravotné alebo telesné problémy. Ale poslali nám stále naspäť, že hovorím, že nepotrebuje to dieťa, že menovaný nie je odkázaný na sprievod, ale teraz už je taký, že je tenký, je chudý, nemá silu, je taký, že on sám aj tak nenastúpi do vlaku, aj tak treba ho držať, treba mu pomáhať, no ale nedali nám to, nechceli. Úrady nás všade zamietajú, takže nevieme kam s tým ďalej. Ceny potravín rástli u nás v minulom roku takmer 3-krát rýchlejšie ako v ostatných štátoch Európskej únie. Domácnosti na celom Slovensku si čoskoro nájdu na faktúrach za teplo vyššiu sumu.
Železničná spoločnosť Slovensko navrhuje zvýšenie cien. Nákup, ktorý stal v lani 100 eur, zaplatíme v tomto roku o 3,5 € viac. Ostane 140 € na mesiac. A to si rozdelím na dni. Jedna cestovina stojí ti najmenej tých 150 korún. Musíš na to našetriť, aby si mohol to kúpiť, ale musíš mu to kúpiť. David je na prísnej bezlepkovej diete. Špeciálne potraviny mu rodičia kupujú v miestnych potravinách. Tak keď berieme aj tieto, čo sú na recepty, hej, aj tie cestoviny, aj tie múky a také veci, tak potom približne okolo tých 100 eur určite sú mesačne. Dám. Nanuk by chcel. Nanuk. Toto chceš? Aj pre Lauru si hovoril? Toto ti ja dám. Dobre? Čo treba povedať? Nemáš sa čo, na zdravie. Tento tovar bol za 5 eur, vyše 5 eur. 5,29 € a to len 4 kúsky, to nič. Niekto za to dá kúpiť skoro celú tašku. To je 100 gramový a stojí vyše 2 €, tak je to rozdiel. To je viac než 4 krát. Ja neviem, či na schvál to robia, že vedia, že to aj tak treba kúpiť, takže to aj tak kúpia za hociaké peniaze. No neviem, možno, že veľa ľudí si myslí, že si vymýšľame, hej, že niekedy sme hovorili, hej, že nemáme na jedlo, alebo také veci, čo má Davidko, také drahé. A pričom ja som tak pri sebe, hej, že vyzerám takto. No ale to nie je kvôli tomu, hej, že ja sa tu napchávam, alebo niečo také a dieťaťovi nezostane, alebo neviem. Nemám čas na seba a nemôžem ísť teraz na riadne vyšetrenie, nemôžem si nič so sebou teraz začať, hej, to všetko. Je to niekedy pred 4 rokmi sa to už začalo, ja som raz už išla, hej, k doktorovi. Tam bolo niečo, že asi s tou štítnou žľazou. Potom som otehotnela, potom kvôli tomu zase sa to všetko dalo naspäť a potom už hneď sa začalo s Dávidkom, hej, tie problémy a sme začali s ním chodiť, takže to všetko bolo nechané tak a teraz stojíme a čakáme, kým sa uzdraví a potom pôjdem ja sa dám do poriadku, dúfam. Zatiaľ s tým neviem, čo robiť, takže teraz čakám. A potom uvidíme, že ako bude. A dúfam, že to bude dobre. Asi hej. Zatiaľ všade to ide dokola. Píšeme do jednej z ministerstva na druhú. Zase, keď píšeme do jedného, u nás preložia na druhú, že to nepatrí k ním. Takže zatiaľ od nich sme ani trošku tieto pomoci alebo niečo také, nič sme nedostali. Téma životného minima, nejakých základných, absolútnych životných potrieb sa na Slovensku dostala do akéhosi úplného úzadia a politici pripravujú reformy v sociálnej oblasti ako v hlbokom bezvedomí toho, že tu máme nejaké aj medzinárodné záväzky, ľudskoprávne záväzky k nejakej ochrane základnej dôstojnosti človeka. Mal by ju určite podporovať náš sociálny systém, lebo táto rodina je fakt v extrémne ťažkej situácii. Už len cesty do Bratislavy, náklady spojené s cestovaním, s jeho diétou, so všetkým, čo sa opotrebúva, ak také dieťa vychovávate. A častá návštevnosť lekárov, ambulancií, určite David by bol ten, ktorého by bolo treba podporovať. Určite si to zaslúži, teda jeho rodina. Koľko je tu nezamestnaných, koľko je tu rodín v hmotnej núdzi, koľko ľudí je, že žije pod tým priemerom a prežíva, bojuje dennodenne o prežitie. Vlastne ten systém zničí človeka, rodiny len z toho dôvodu, že jeden člen rodiny, v tomto prípade maličký chlapček, 7-ročný ochorel a tým rodina sa dostala na mizinu. Vidím to dôležité
aby sa o tom dozvedeli ľudia, lebo dneska sa to stalo im a zajtra to môže hocikomu z nás. Už aj ja. Ja si myslím, že aj celá rodina, nie iba naša, ale z mojej strany aj mamina. Už je to pre každého veľa. 12. júna sa rozhodne, či Slovensko skončí ako Grécko. 12. júna sa rozhodne, či bude pokračovať ohlupovanie ľudí bláznivou legendou o sociálnom štáte. Uberám sa ako ženy za nevestou. Cítim kaďal ísť. Čierna diera, všetko ľudce a nás ľudí poháňa zázrak menúce. Ako sa to stalo? Ako si niekto dovolí robiť zo sociálneho štátu mŕtvú legendu? Ako obstoja novembrové ideály v porovnaní so smutným stavom, do ktorého sa dostala naša spoločnosť? Menili sme režim vary preto, aby sa mali lepšie len niektorí? Tí, čo na to majú? A čo my ostatní? V hmotnej núdzi a chudobe žije 1/5 obyvateľov Slovenska. Viac ako 1 milión ľudí. Keď šoferujem, tak stále rozmýšľam, čo by som mohol robiť, že by nám bolo dobre aj rodine, aj Dávidkovi. Stále, skoro každý deň rozmýšľam o tom, ale Demokracie prospívá bez nás a pragmaticky. Brbláme spolu u piva, jak brblali jsme vždycky. Farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za 2 či za 3 pětky. Farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za 2 či za 3 pětky. Demokracie zavládla, zpívá nám Gott a Valda. Spaštíme soju bez sádla u strejdy McDonalda. Král Václav jedna partaje se šmelinářským šmejdem. Pod střechou velký partaje se u koryta sejdem. Král Václav jedna partaje se šmelinářským šmejdem. Pod střechou jedný partaje se u koryta sejdem. Demokracie pánuje od Aše po Humenné. Samet i něhav pánuje a zuby vylomené. Dali nám nové postroje a ač nás chomout pálí, zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Dali nám nové postroje a ač nás chomout pálí, zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Demokracie dozrává do žaludečních vředů, bez poctivosti, bez práva a hlavně bez ohledů. A je to mýlka soukromá, snad z optického klamu, že místo srdce břicho má a místo duše klamu.